Dobre, ideme hrať. Dobre, daj. Lakomstvo. Idem za Kaina. Otvárame toto. Nobý, krestná moja. Môžem ísť ja? No, zober ju. Ja mám málo. Ale najprv som chcel nech Ale prejde toto cez je dvere dobré. a dalo by ti to heal. Ne, tak bude ešte. Dobrý ten kýt. Akože... A je tam srdce. Dobre. Radom. Vole zahúkal. Však ale kľúče. Jaj, šetrenie. Oh yeah, Mr. Krabs. Oh yeah. Hej, čo majú byť tieto včely podľa teba? Včely, ne? Muchy, alebo tie žlté. Kámo, ja sa rozpustím za chvíľku. Že sú to Ja som agresívny! Nedáva Z toho zmysel, horka. nedáva zmysel, že sú tu Ja sa ťa pýtal! No, Som čo? hladný. Nie si! Kamo, fakt, zo mňa už to stečie jak oného. To fakt je zlé. A ako? Ja mám pocit, že skolabujem, fakt. Dobre. Toto je ťažké na psychiku. No, srdcia si ber tie. Ale to mi dá modré a čierne a to mi je na nič. No, však ale je to lacné, tak ho zober. Máš veľa nabíjanie. Beronin, toto. Vo! Oh. Kúpim si oné Lotus. Oh. Toto si ty, keď oné mňam. Vlastne bude Angel Room teraz. Oh, áno! Toto je dobré na betany, že bude mať vždycky šancu na anielsku. A ja chcem... Pozrime dole. Ty si dole. Oh, to je dobro. Ale ďalej! No, keby to ešte zašlo k tomuto. A tam tuším, že nemôže byť. Ale nie, pozri. Jaj, áno. To som nechcel. A mushroomoval. To je jaká kvalita. Dve oné, že ja chcem asi toto. Alebo zober ty toto a ja zoberiem tú ďalšiu možno. Ja neviem, toto je také nekonzistentné. Ale ja nechcem modr srdiečka vôbec. No vidíš? Radím ti. Odstrihol sa. Fakt vole, už do mňa nehypuj. Rozpustíš sa. Chceš máš aktivačný hoď. Ale neviem, pre mňa je to také satisfying používať. A môže on zdarma prechádzať cez rumky. Počkaj, tam je coin. Ešte. Jaj. Že máš, tak... Zle si sa ostrihal asi hen tam. My sme týpa, to sme ťa celé plarali. My sme tam poslali. Vole. Pozrime. Ešte dole. Tu môžeš dostať planetárium? Ne. Dobre, skús prejsť zdarma. Dobre. Oh. Mŕtvy, alebo... A to ne, sa ty zober- scéli z laku. Aha, ja som nevidel, že mám jeden. Alebo tuším, že... Je tu bomba na predané? Ne. Ale... Tu si hodne veríš, vole. Kvôli tebe horko. A ja nepočujem v kuchyni slovo. Tak. Horko.
Tak ale vieš, že sa tým má skúša dotýkať enemákov. O, teraz mi to zachránilo život. A to dáva damage aj kontaktný? Dobrý damage, myslím. Uvidíš. Oho! Ježe, to je čisto len na one. Dobre. To čo? Jaj, ty si ostrihol dušu. Dobre, ja už si moc robím proste. Oh yeah! Ty vole, Už som sa zlakol. Au! To je... Nie Saturn! Saturn! Saturnus! Saturnus. Saturnita. Čo to bolo? Bombu jednu. Dúfajme, musíme dúfať. Skoro. Sa neoplatí. Počkaj. Explosive diarrhea. Oh! O, to je ešte lepšie. Pozri. Však ty si No sa pozri! Oh, Že ma to nenapadlo. Skôr. Tak ale ty si posadnutý gamblovaním. To som. To si. Ale nie v realite, ale v hrách. Jo! Myslím si, že to automat nezničí. Vole! Matúš. Dobre, nič. Dobre, poď. A teraz keď tam bude bomba, ja sa normálne asi odtržem. Do riči a... Ale poď! A pozri, ešte je bombová čestka v onom krst. Tak poďme tam. 25 koňov sme nemuseli minúť. Ale dostal si týr za... Dívaj to proste. Čo keď ty budeš spamovať proste hento v tej knižke? Hádam, že to bude iba na túto rúmku. Prejdi, prosím. Ber si. Ber. Máš oné náboje. Dobre. A Ber. ne, ešte aj toto. Počkaj. Spravím Chore. toto. Mama. Kľúč zoberme, aj máme. Dobre. Poď. Ale budem si, aby tam boli kvalitní. Aký som nasraný, vole. Vaň! Tak počkaj, ja rovno, oné. Wow. Čo ty? Tista. Bo. Do riti. Už Čo je? vyjde celý update, lebo sa spawnujú vo mne tí animácii. No ja sa chcem v tebe spawnúť. Fakt to funguje jak na draka. Čo na draka? No však... Dostal si špekom po hlave. Jo! Joj! Ber ty. Aj toto. Perce si. Veľa nábojov. Má sraný, vidíš, on je super. Počkaj! Odbachneme oného. Takže auguste začínam. 3 deň. Tam mám. Wow. Áno. Neoplatilo sa to. Počkaj, je tu automat. Iba rollnem jedenkrát. Trinkety. 3, 5, 8, 9. A není tu Počkaj, jeden zober dobrý? ten tonzil, no. 23 mám jednu. To sa familiárov bude spawnovať a po dvoch, čo spawne, tak sa zmizne. Ja trinkety mám rád. Áno. Miliem to. Super. Oh, Hold me! užitočná. Áno.
Oktober, 4 víkend. Serafín, budem lietať. Už to máš teraz. 15. O, fuj! Počkaj, ja už nejaký týr vlastne dostal som, ale... 18. Oh, A, R. Potom detko mi napíšeš 28 novembra. Krávo, dostal pecku se soči. na to, to jaké tela už vytváram. Jedno s krídlami, ďalšie iba duch. No, pekné. Jako ty! To sa objímem tu s nimi. Ten oný, to tá žiara biela je celkom klač. To ani nevieš koľko. Hej, už má nervy! Pesťo mu dám. Nezomrem vlastne. Dobre, neboj sa, ak skapeš, tak sa oživíš. Asi chceš ísť na život. Asi, hej. Tu ešte jeden. Damage by som si ja chcel alebo počka. Alebo počkajme až po bossovi. A to je v pohode. Ja nikdy nechápem tým úplne spodným statom, pozeraj sa. Aj. To sú asi wispy. Jeden oheň, ktorý je na 2 hity a dáva 6,6 damage asi? On je asi, hej. I want this. Máš viacej itemov než ja. Není fér. Ale ty máš... Keď povieš, že tears up z pilulky, vole, tak ťa vykastruje. Ale pozri, na začiatku si zobral tears up, damage up. Treba mi srať. Zispať. Počkaj. Nieč, dobre. A čo bol toto? Jaj, Biblia. Použil som vlastne Bibliu. Pekne. Ajajaj. Čučo. Ja som Bomberman. Dobre, der. Mám ja 2 už. Wow, dobre. Dory. Jaj? No to nebude pre teba to isté. Der si toto ti dá nad max. Tento dá, ne? Mimino, či ne? Však zoberiem to. Ale chcel som ti poradiť ten iný tears up, lebo ten ti už dá nad max aj. A ty už si mal dosiahnutý max tearsov. Som ho nečakal doteraz, teraz sa nebude. Vaj! Ja som to tak pekne bral. Ja som ti to pekne zobral. Dobre sa spalo. Tento je agresívny totálne, nemám porád. Ten je z alternatívnej onej? Tuším, že prišiel... Ale dá sa aj nájsť v normálnych poschodiach. Sranda. No tak milujem, keď si náš ten oný Breath of Life. A jaká je to kvalita? 4? Je to akože dosť dobrá vec. Je, ale proste 1 damage a GG.
Habit si zober. Sa posel. Double hearted. Jaj. Jak si sa potom už išiel vrhnúť? To som normálne videl v tých pohyboch. Jak pes po mačke. Trinkety. Dobre, máš mini bomby. Tak skús. Ty vole, Vidíš? jak To. Ale už máme maximálne tiers. Tuto. Wow. Just. Jasne. Jaj, už viem prečo si chcel to srdce tak moc. Sorry. Ja som si neuvedol. Chaos. Skoro. Dobre, vieš čo? Čože? To som ešte nevidel. Joj. Dobre, skúsme šetriť na fight už. Aj! Dobrý som, že? Možno. Ne, ja som mal už 4. Jaj. Dobrý. Tak tu je volovina. Na život a na smrť. Na kirhuvskú kosu. Počkaj, oni dáš čo? Uj! Čo? A tebe sa nedá damage späť. Aj keď si vrátiš tie HP. Má to podmienku, že už po prvom hite už to nemáš tej ruky. Áno, a čo si myslel, jak som chcel? Srdiečka, hen tú kartu, neviem. Nevidím nejak. Mám Si zobral kartu. oné? Ty máš... Však ale... Počkaj, vymeníme si trinkety. Tak to tu lieta. Ne. Ajajaj! Krávo. Áno, omlaď ho o stenu. Čo bolo? Ja že išiel po mňa a potom sa zmenilo. Ali, hej. Počkaj. Nebude. No vidíš, hovoril som, že ti to tam bude. Neviem, na čo som to zobral ja. To som možno teraz mohol ja. No tak ty máš... Dobré srdcia. Tak chcem to tam čo najviac naspamovať. To by ti aj tak možno vyšlo. Nepoužijeme tu taver? Alebo veľká volovina? Ty vole! Ja som zabudol, že... No. Máme hen tie bomby. Počkaj, toto je dobré na neho. No. Zabijem sa. Milujem to. Moja obľúbená hláška. Milujem keď... Omlatíme ho. To čo, fidget spinner sa natočil? Tu. Sa rýchlejšie, on zatočí! Ne, zastav ho. Koľko je hodín? Čo robíš? Skoro som stoné. Lucky Penny! A hoď tam bombu. Super, máme obesencov, to budem ja. Jo? Tu je ešte jeden. Nemáme bombu. Jaj.
No, muchy. Ne!